Vítam u môjho nového videjka, zase zo Strongman Simulator. Takže ako si môžete všimnúť, trošku mi to seká, ale to nevadí. Dáme si tak 6 proteínov. Ale dajte to za cieľovú rovinku. Tak. Tak, máme trošku energii, tak ideme teraz cvičiť. Tak, trošku sme zacvičili. Tak máme si dať trošku tohto proteínu. Skúšame tentokrát aj 6 tohto. A hodnem sa to na cieľovú rodinku. Tak. A takto budem chodiť celý čas, dokým nebudeme aspoň 100 000. Tak, sme v polovine 100 000, takže to je 50 000. Teraz ideme znova cvičiť. Tak najprv sa tam samozrejme musíme dostať. Tak. Vyskúšame, že či môžeme toto teraz všetko zobrať. Toto. Tieto medicínbaly. Počkaj, aký muhne. Tak. Ešte toto, týchto 6. Vyskúšame ísť. A hýbeme sa pomaly, takže to znamená, že sme ešte nie taký silní. Tak. Teraz vyskúšame, či už sme schopní utiahnuť toto všetko. Keď sme tak trošku zaposilovali. Tak ešte tieto činky. A tam tí koleska. To nevadí, keď ideme takto. No. Tak nech to padne. Tak to seká trošku, to nevadí. Keď to tam doťahneme, tak by sme mohli byť silní na to ťahnuť aj tú veľkú tyčinku. Tak. Tak odťahneme to. A môžeme ísť tam. Tak, dámy a pánové, toto je koniec tohto videjka. Keď sa vám páčilo, dajte like. Pre ďalší diel 7 lajkov. Dajte odber, komentár. Nezabudnite zdieľať kamarátom. Ja sa s vami lúčim. A čaute!